hlavne tí mladí ľudia, ktorí už prichádzajú na tie pohreby, ktorí sú furt na tých telefónoch, tak traktor raz jeden tiež tak vošiel a bol tam ten zriadenec, toho domu smutu sa k nemu naklonil. V tom tichu hovorí, prepáčte, heslo na Wi-Fi. A on hovorí, majte trochu úcty k zosnulému. A on, všetko spolu alebo... 7. Dnes o 22.25 na Jojke.